Možno viete, možno nie, ale fašiangy predstavujú najveselšiu časť roka. Fašiangy trvajú od 3 kráľov do Popolcovej stredy. Potom nastupuje pôstne obdobie, a to až do Veľkej noci. Hovorí sa, na fašiangy výskaj, v pôste brucho stískaj. Na fašiangy sa v závažnej porube hrávali divadlá, obyčajne veselšie kusy. A po predstavení bývala zábava. Porúbská kapela všetkým dala do tela. Okrem divadla a zábavy sa v tomto čase konali fašiangové sprievody v maskách a s homrlajom. Medveď Mrmlaj Homrlaj predstavuje hlavnú postavu fašiangového sprievodu v závažnej porube. Symbolizuje koniec zimy a blížiaci sa nástup jary. Medveď sa zobudí zo zimného spánku, prehodí sa na druhú stranu a potom sa pridá k homrlajcom. Teší sa, že prežil zimu a spolu s homrlajci tancuje, spieva a šantí. Homrlajci sa zastavia pred každým domom a gazdinu pekne oslovia. Zavinšujú, zaspievajú homrlajské piesne a domácich povykrúcajú. Ako odmenu dostanú vajíčka, klobásky a slaninku. Tieto fašiangové zvyky a tradície však žijú v našej obci už len vďaka ochotníckym hercom z divadla 3GD a nadšencov z folklórnej skupiny Poludnica. Je naozaj milé, že tieto tradície stále žijú v nás a my žijeme s nimi. V tomto roku sa do sprievodu s homrlajom v závažnej porube zapojilo veľa mladých ľudí a tak je predpoklad i nádej, že tieto obyčaje i tradície budú žiť i ďalej a pokračovať budú v mladých ľuďoch.